Už a tu už nastúpení nie železničiari. To si nemyslíte v tých modrých košeliach. Sú z Michaloviec. Volajú sa Michalovskí heligonkári. Vedím to vidieť na tvári. Iba traja, dvaja okuliare nemajú. A ako mi povedal, neviem či šéfom, alebo tým kapelníkom, dobre, počúvajte, je pravoslávny to kňaz. Dušanko Skonc. To nie Skonc, ale Dušanko Skonc. Takže Michalovskí heligonkári z Michaloviec, no a piati praví umelci heligonkári. Vyhodňári, idemo. Chcel vám kazať, bo bol som tam vonka a sú tam toalety. A napísano pre pánov. No a to chudoba še ma posrať, či co? Thank you.
som jediný Rusnák a ona sa traduje, že pýtajú sa Rusnáka, že ktorá menšina na Slovensku je najsprostejšia a duplom po obede. A ja všetkým odpovedám, ale Špivánka máme najkrajšie. Teraz vám zahráme skladbu Zašpívaj kohútku na vergovým prúdku. Táto pesnička bola zložená na počesť napušťania vodnej nádrže Starina. A tam 7 obcí bolo vysťahovaných, je tomu 30 rokov, jedni hovoria od napustenia, jedni od kolaudácie. No a jeden pán zložil melódiu aj tú pesničku na počesť toho odchodu vysťahovania. Thank you.
Старецу.
nechcem toho vraveť veľa, pravoslavný kňaz strieľa. Málo kto tomu verí, v lokci po náboji v strope tri diery. Michalovský heligontári, alebo ako to majú písané, spisovne východniarsky, Michalovský heligontáre. Ďakujeme.